Black je vyššia rada, ale menej vyhovuje. Ale práve to bolo to, že vieš, ja som to vtedy študoval a zistil, že vlastne Black je drahšia a je lepšia. A pre naše, ale celkovo cez to všetkým vyšlo lepšie. Hej? Ale presne je to to, čo potrebuješ v živote, že aj takého človeka musíš stráviť s ním čas, aby si vedel, že on sa dá zabrať všetko aj inak, vieš. Hej, ale takže, vieš, to nie je nič stres, žiadny časový stres, nič. Nie, práve že je. Vieš, o čo ide? Keď si to tak vezmeš, že oni všetci sú takí, že chcú čo najviac naučiť a všetko proste a platíš peniaze a proste tak máš pocit, že musíš rýchlo a neviem čo. A všetci sú takí, iba on už je vylietaný a pochopil, že neušetríš nič. Tou pohodou a Rýchlosťou neušetríš. tou pohodou a tým, že prídeš a vieš, akože napríklad keď to prebereš tak na teba, lebo ty si usmel a v kľude tomu zakratím, že viete. Ináč, ako keď ješ. Aj to sa dá, ale to nepotrebuješ zase extrém spraviť, len zase sa posunúť o level vyššie, že až taký nebudem, trošička si uvedomíš, že menej sa dá a vybavím. Vždycky ubereš len troška, vieš. Aj my, nám to pomáha v tom, že aj my vieme, že treba tých ľudí učiť musia v takej pohodičke, vieš, večer.